predstaviť pána Ondreja Gala, ktorý je riaditeľom nadácie Bezpečnosti Slovenska. Dobrý deň. Druhým, I will be switching English our guest of honor, Mr. Professor Put, who is basically the author of the book that we've been discussing today. Welcome. A ja by som predstavil našu prekladateľku, pán Panikovú, ktorá nás vlastne dneska bude pomáhať v tom, aby sme sa dostali do slovenčiny. Takže ja by som možno začal s tým, že by som dal náčetok úvod slovo pánovi Kalovi, kde vlastne by sme sa troška mohli porozprávať o tom, že ako sme sa dostali do tohto momentu, kedy tu zrazu máme nejakú publikáciu, ktorá teda v inkluzii znamená veľmi veľa, a ako sa vlastne nadácia dostala k tomu, že sa rozhodla do takéto niečoho ísť, niečo preložiť a predstaviť našu verejnosti. Takže ďakujem veľmi pekne. Ja chcem aj všetkých privítať, že ste sem dnes prišli a poďakovať vám, že ste prišli aj na tento dobrú čas. My budeme pokračovať aj takou časťou viac odbornejšou, kde budeme diskutovať s pánom profesorom. A teraz sme skôr chceli predstaviť tú ideu indexu, prečo sa to index objavil a prečo sa aj nadácia Projekty Slovenska a aj partnery do vydania indexu pustili. Trošku sa vrátim do histórie, nechcem to nejak naťahovať, ale nadácia Projekty Slovenska dlhodobo robila v téme inkluzívneho vzdelávania, aj keď sme to tak možno na začiatku úplne nevolali, ale robili sme v téme rešpektujúcej komunikácie, vysokoefektívneho učenia, čo je vlastne taký spoločný základ pre inkluzívne vzdelávanie, aj stále, keď s toho témou robíme, tak to máme na pamäti. Taký zlom posledného obdobia prišiel, keď sme našli dlhodobého partnera, a tým partnerom je dobročinný ples v opere a spoločnosť Orient Slovensko, ktorí sa v roku 2017 rozhodli, že to tému, ktorú by dobročinný ples v opere mohol podporovať zo svojho výtežku, by bola téma inkluzívneho vzdelávania. A začali sme stavať program, ktorý by na to bol zameraný, stretávali sme sa s rôznymi odborníkmi, niektorých tu aj dneska vidím a predpokladám, že niektorí ešte prídu. A niečo, čo od začiatku tak nejak viselo v tých našich diskusiách aj pri príprave toho programu, bol práve index inkluzie. Už vtedy sme hovorili o tom, že by bolo úžasné ho vydať a priniesť na Slovensko, lebo prakticky všetci odborníci, s ktorými sme spolupracovali, ten index poznali, s tým indexom pracovali, a považovali ho za veľmi vhodný nástroj, ako pracovať s inkluzívnym vzdelávaním na Slovensku. V rámci tej spolupráce s Plesovou opere robíme viaceré veci, ale jedna, ktorá sa toho indexu týka tak asi najviac, je náš program Škola inkluzionistov. Aktuálne je mnoho zapojených 40 škôl a je to taká kombinácia vzdelávania pedagógov, odborných zamestnancov, asistentov, učiteľa, konzultácií, ktoré prebiehajú priamo na škole, aby sme zavádzali ten princíp inkluzívneho vzdelávania, ale aj grantové podpory pre školy, s ktorými spolupracujeme, aby prostredníctvom takých malých projektov si mohli doplniť vzdelávanie pre učiteľov alebo nejaké materiálne vybavenie v rámci škôl, rôzne pomôcky, ktoré pre inkluzívne vzdelávanie potrebujú. Keď sme tvorili tým konzultantiek a jedného konzultanta, lebo takto v tejto sfére vyzerá, a tvorili sme ako keby takú spoločnú metodickú bázu, ako budú tie konzultácie, ale aj to vzdelávanie prebiehať, tak sme vychádzali z indexu. A chceli sme, aby ten index sme priblížili aj širšej odbornej verejnosti, ale aby sme ho aj viac dostali na školy a tá jazyková bariéra, ktorá pri mnohých odborníkoch, s ktorými spolupracujeme, nie je, práve pri učiteľoch veľmi často je, a preto padlo to rozhodnutie vydať index inkluzie. Takéto prvé stretnutie, ktoré si pán profesor Buď možno ani nepamätá, ale dúfam, že hej, bol u pána Hera na ministerstve školstva, kde sme spolu hovorili o tom, že či my ako nadácia
by sme mohli byť vydavateľom tohto indexu a začala sa veľmi dlhá cesta, ako od toho nápadu sa dostať z tejto knižky, ktorú tu dnes uvádzame do života. Snažili sme sa preklad urobiť tak, aby odzrkadloval trošku jazykovo slovenské reálie, aby bol naozaj pre učiteľov využiteľný, možno aj neskôr môžem povedať, že iba to knižko to nekončí. V podstate vám sa podarila dosť unikátna vec, lebo Pleto pre za posledných 10, 15, 20 rokov pôsobilo veľa projektov a trošku ale tým späť, že ono to vlastne vždycky bolo niečo iné. Vám sa podarilo dosiahnuť to, že po prvý krát, v podstate už druhý ročník je daný tejto téme, tak prvá otázka možno, ako sa vám to podarilo, lebo to je naozaj prvýkrát ten ples rozhodol pokračovať v tom. A potom, že tá téma, toto nie je jednoduchá téma, inklúzia na Slovensku je naozaj témou spodávacou komplikovanou zložitou. Tak akým spôsobom sa vám darí v podstate aj v rámci toho, čo ten donor očakáva, pracovať sa to témou a pracovať to témou aj na Slovensku v rámci škôl, lebo vieme, že tá situácia nie je jednoduchá aj v rámci školstva ako také. Takže dve otázky v jednom. Dve otázky v jednom, tak zareagujem na jednoducho odpovedou. Rád by som si za toto pripísal zásluhy, ale nemôžem, lebo naozaj o tom, čo Ples odpere podporoval tému včasnej intervencie, sa priamo tým, ktorý Ples organizuje, zamýšľal nad tým, že a čo ďalej, pomohli sme deťom v rámci včasnej intervencie, ale narážame na tú bariéru, že potom deti, ktoré majú nejaké zdravotné znevýhodnenie, nie sú príjmené na základné školy, na bežné základné školy. Kde je ten problém, ako to riešiť? My sme spolu s nimi hľadali to riešenie a nejakým spôsobom sme ho našli, ale už od začiatku sme vedeli, že to sa nedá urobiť krátkodobou intervenciou. Systém školstva je veľmi náročný a iba dlhodobá práca má nejaký zmysel a toto ja považujem za najväčší benefit tej spolupráce, že 2 roky, a tak už to bude dokonca tretí rok, nám umožňuje vlastne kontinuálne 4 roky robiť nejaký program, ktorý sa systematicky venuje jednej téme. A to, čo myslím, že aj organizátorov Plesu opere oslovilo, bolo, že nestojíme ako keby na mieste. Začali sme program Škola inkluzionistov, o ktorom som hovoril, ktorý sa venuje školám. Postupne sme ale identifikovali ďalších partnerov, ktorí majú záujem sa tejto téme venovať. Tento rok, respektíve začiatkom budúceho roka, vznikne Centrum na podporu inkluzívneho vzdelávania, čo je samostatný subjekt, ktorý ide realizovať otvorené vzdelávacie programy a v tom prvom roku pre špeciálnych pedagogov a asistentov učiteľa. Spolupracujeme s platformou rodín, deti so zdravotným znevýhodnením, aby sme viac profesionalizovali poradenstvo, ktoré pre rodičov robia. A teraz sa veľmi intenzívne zaoberáme projektom alebo rozšírením toho projektu na materské školy, lebo tá spätná väzba, ktorú sme dostávali od našich škôl a mnoho z nich sú, mnoho z nich ako napríklad Priešovce, ktoré tu vítam týmto slávnostne, sú základná škola s materskou školou, identifikujú tú potrebu, že s tými deťmi potrebujeme začať robiť oveľa skôr, pripraviť ich už na tej materskej škole, tú materskú školu pripraviť, aby tam vôbec nejaké deti so zdravotným znevýhodnením prísť mohli. To znamená, že je to pre nás také ako keby z hľadiska veku dieťaťa krok späť, ale z hľadiska logiky projektu úplne prirodzený krok, ako rozšíriť vlastne tie aktivity, ktoré v rámci programu robíme. Teraz máme niektoré školy v programe už druhý rok, a sám som zvedavý, my sme na začiatku, keď program vznikol, úplne pri tých prvých 20 školách urobili výskum, kde sme sa zamerali na to, na niektoré aspekty otvorenosti inkluzívneho vzdelávania, postoje učiteľov inkluzívneho vzdelávania na týchto školách. Pýtali sme sa učiteľov, pýtali sme sa vedenia škôl, pýtali sme sa žiakov 8. a 9. ročníkov a ideme po 2 rokoch na niektorých
z tých škôl, ktoré s nami pokračujú, tento výskum zopakovať. A mne samého zaujíma, že či za tie dva roky sme tam dosiahli nejaký posun v postojoch, zmene atmosféry, v pripravenosti škôl na inkluzívne vzdelávanie alebo nie. Bude to pre nás veľmi dôležité vodítko aj ako ten program nastavovať do budúcnosti, aké zmeny v rámci sme urobiť. Čiže v téme idete pokračovať ďalej a je to rozhodne niečo, čo sa budete venovať niekoľko rokov ešte vkladáte? Veľmi dúfame, vieme, že ďalší školský rok určite budeme ešte financovať v rámci podpory dobročinného prosu opera, ale nespíme na Vavrínoch a budeme určite aktívne fundraizovať, aby tento program mohol pokračovať, lebo ho považujeme za veľmi dôležitý. Výborne, ďakujem pekne a ešte sa vrátim k tebe späť na konci. Let me now switch to our guest of honor, Professor Booth. We are really glad that we have you here because you are after not only just one book, but the whole concept which has changed the debate in many, many countries in the world. Chcel by som teraz veľmi pekne privítať profesora Bootha, ktorý je autorom tejto knihy, ale aj mnohých ďalších kníh, ktoré vlastne veľmi ovplyvnili ten, alebo teda rozšírili ten pojem koncept inkluzie v celom svete. And before we go into the inclusion as such, I would like to ask a question about you as a person. I mean, what you like in your life, anything about your family, your dog, anything, what you would like to share with us, who you are, what you love to do in your life, and what is... Kým som si nechal úplne inkluzí, tak by som sa tam viac spýtal na niečo také z vášho osobného života. Čo, kto ste vy ako človek, čo vás baví, čo máte rád? I do many things. I mean, I'm not in full-time employment now, but I can do more things than I ever did before. There's no such notion as retirement. I mean, retirement is only the result of bad education, because in a good education system, we are filled with activities that we want to do. So one activity, well, we want to do, or we have to do, is work. But it's only one amongst paid work, it's one amongst many activities, if you're lucky, I guess. So, I just want to... Okay, you say that. But I wanted to tell you something. Dobre, tak ja rýchlo položím, že ja sa venujem mnohým veciam, že hoci som teraz už neni zamestnaný na plný úmezok, teda som na dôchodku, tak musím povedať, že vlastne tá vôbec ten pojem dôchodok, že to v podstate môže existovať len ako výsledok zlého vzdelávacieho systému. Lebo jedna z vecí, ktorú človek akoby v živote musí robiť, je teda práca, za ktorú je zaplatený. Ale vlastne je ešte mnoho ďalších vecí, ktorým sa chce venovať. But I love to play tennis, and I have a secret weapon when I play tennis, so... Veľmi rád hrám tenis, milujem tenis, a keď hrám tenis, mám pritom takú tajnú zbraň, ktorú používam. So the other day I was playing tennis, and I won the match, and I'll tell you about my secret weapon. Takže aj minule som hral tenis, vyhral som ten zápas a teraz vám poviem o tej svojej tajnej zbrani. I'm a grandparent. Som starý otec. And I was thinking the match wasn't going so well, so I thought I'll just relax, I'll think about my little granddaughter. No, takže ten zápas vlastne neprebiehal pre mňa až tak veľmi dobre a ja som si teda povedal, no tak proste uvoľni sa a rozmýšľa nad svojou malou vnúčku. And I was thinking, she came into my daughter's bedroom and she wanted to do with one hand, she wanted to practice doing head over heels. No, takže spomenul som si na to, ako prišiel do spálne k mojej dcere a chcela vlastne, ako keby sa postaviť na hlavu, len na jednu ruku. So one hand, you know, one hand like this. Čiže jedna ruka vpredu, jedna niekde dole. And she was saying, Practice. A opakovala, treba trénovať. So I was just thinking, while I was not playing so well, I was thinking, practice. Takže, a popri tom, ako som hrala, tak celkom dobre mi to nešlo, tak som si hovoril, trénovať. And it worked, I started to play better, and I won the match. A fungovalo to, začal
lepšie a nakoniec som vyhral. Great, thank you. Maybe now we'll switch back to the inclusion as such, because that is not a short story. I mean, it started 20 years ago, yeah. when you had decided to go really deeper in this concept. Can you tell us a little more about the heights and maybe also the lows, or you know, the issues that were difficult and issues that were really great in the 20-year path that you have just behind you? Teraz späť tej inklúzii, keďže to je tiež dosť dlhá cesta, už je to vlastne 20 rokov, keď ste sa na ňu pustili, mohli by ste nám povedať o nejakých momentoch, ktoré boli náročné na tej ceste a o momentoch, ktoré boli naozaj že výnimočné? Yeah, these questions are easier when you're younger. Tieto otázky sú jednoduchšie, keď ste mladší. Because there's fewer years to talk about. Pretože máte, môžete rozprávať iba o menšom množstve rokov. Of course the success with which the index has created dialogues around the world, I think, is a high point for me. Samozrejme, určite považujem za taký úspešný, veľmi úspešný bol ten úspech, s ktorým vlastne index spustil diskusie na túto tému po celom svete. The way it's changed, helped to change the debate. Ako pomohlo zmeniť tú diskusiu, debatu tejto téme? People always said, inclusion, it's all right in theory, but really it has no important implication for practice. Ľudia vždy zvykli hovoriť, áno, inklúzia je skvelá v teórii, ale čo sa týka praxe, je ťažko použiť. So this was the task, was to set out in detail what it meant for practice. Takže to bola tá úloha, ktorú som si stanovil, čo to znamená previesť inklúziu do praxe. For adults as well as children. Pre dospelých, ako aj pre deti. What happens in classrooms and staff rooms and playgrounds and in the community. Pri veciach, ktoré sa dejú v triedách a na ihriskách a celej komunite. And importantly, in the relationships between people. A čo je dôležité, vo vzťahoch medzi ľuďmi. And I think I've been quite successful in communicating this as a set of ideas. Myslím, že sa mi podarilo byť celkom úspešný v tom, že komunikujem o tomto, o tejto sade myšlienok, o tejto veciach. But the low point, I think, čo je však taký akoby horší bod, is people will leave places like this, where they say, yes, we agree with you. Je, že ľudia vlastne odjedú z takéhoto, napríklad z takéhoto podujatia, kde vám budú hovoriť, áno, súhlasíme s vami. And they return to their schools or their ministries. Vrátia sa späť na svoje školy alebo na svoje ministerstva. And the paperwork comes in. Potom prídu všetky papierovačky. They write the same things they always wrote. Píšu zase tie isté veci, čo písali predtým. And things don't change so quickly. A veci sa až tak rýchlo nemenia. But they should change. Ale mali by sa zmeniť. In US they have, I would say, a funny concept, and it's called elevator pitch. I don't know if you've heard about that. It's elevator pitch, that when you get into the elevator with your senator or congressman, you have the, I don't know, 3 or 4 floors in which you have to explain what actually you would like to change or you would like to see as a result of the discussion. It's a very short time, but you have to make that. If I would ask you that, in few sentences, what is actually inclusion as you see, as you believe it? What is the essence of the book that you would feel like, okay, this is it. You need to know this in order to better understand what the inclusion is. Okay, well. Ako veľmi stručne by ste opísali, čo je pre vás inklúzia? Čiže vychádza to z takého, z takej americké, z takého pojmu, taký výťahový, Vyťahová reč, že keď človek stretne vo výťahu svojho senátora a za 2 minúty mu musí povedať, o čo mu ide a čo by na to siahol. Sorry, it's really tough.
I think because the essence of inclusion changes. Esencia inklúzie sa mení. And I think at this time, the time we are in now, myslím si, že v tomto čase, v ktorom sa práve nachádzame, it's about putting people back into education. Je o tom, aby sa ľudia dostali späť do vzdelávania. It's about putting the adults, the teachers, people, yeah, the administrators. Aby sa dospelí učitelia dokonca, aby sa všetci ľudia dostali späť do vzdelávania. It's about treating them as sensible human beings. Aby sme ich považovali za rozumné ľudské bytosti. And especially the children and young people. A zvlášť teda mladí ľudia, deti. You know how it is now when you go into a bank? Viete, ako to teraz prebieha, keď idete do banky? There's nobody there. Nikto tam nie je. You see somebody and you ask them a question and you know the answer is on some software package. Stretnete niekoho, spýtate sa ho niečo a viete, že tá odpoveď, ktorú vám dá, vlastne vychádza z nejakého softwareového balíka. Inclusion is putting us humans, us people, back into the education system. Čiže inklúzia je vlastne o tom, aby sme sa my, ľudia, dostali späť do toho vzdelávacieho systému. You succeeded in, I think, 39 countries now in which your book was translated into? More like 50. Oh, 50, okay, then I get it. Okay, over 50, which is, I would say, a great success in terms of, first of all, getting the concept to other countries as such, but also getting the concept to different cultural backgrounds, to different contexts, to different, I mean, it is almost every concept. And is it really possible to get such a concept to into so much different situation, contexts, systems, school, backgrounds, ministries, I mean, whoever you pick. But it is really, I would say, rather more complicated. Does it really work when you go around the whole globe? Would that work in smaller context also to very well? Takže tá otázka je, že zatiaľ index bol preložený do viac ako 50 jazykov, ale teda tá otázka spočíva v tom, že či teda je naozaj možné preložiť tú knihu alebo ten koncept do rôznych kultúrnych prostredí a do rôznych systémov, škôl, že či teda by to, či to funguje, keď chodí takto po svete a či to môže fungovať v slovenskom prostredí. Well, I think we have a lot in common. I think people everywhere have a lot in common. Ja si myslím, že ľudia, že máme veľa spoločného, že ľudia všade majú veľa spoločného. We all need to be cared for. Všetci potrebujeme starostlivosť. We, almost all of us, want to live in community. Takmer všetci chceme žiť v nejakej komunite, v spoločenstve. In this process of giving and receiving care, a v tomto procese, kedy dostávame a dávame starostlivosť, of living with other people, v tom, že žijeme s inými ľuďmi, we develop many skills. Si rozvíjame nové zručnosti. So within each, it seems to me, within all countries, within all societies, takže mne sa zdá, mám dojem, že vo všetkých krajinách, vo všetkých spoločnostiach we have the capacity for applying these skills in education. Máme kapacitu na to, aby sme aplikovali tieto zručnosti vo vzdelávaní. Sometimes we don't do it. Niekedy to nerobíme. I mean, I know many school systems where there is no sense of community amongst either the teachers or the students. Naozaj poznám mnohé školské systémy, kde vlastne nie je ako keby žiadny zmysel pre komunitu, či už medzi učiteľmi alebo študentmi. Yet outside of school, the same people are displaying their capacity. Ale mimo školy, tí istí ľudia vlastne sú schopní preukázať tieto svoje schopnosti. I could say, like under apartheid South Africa. Môžem povedať, že za apartheidu v Južnej Afrike the Afrikaner people,
the Afrikaans. Yeah, who were many, not all, but many were rejecting the majority of South Africans. Mnohí z nich, hoci nie všetci, tak mnohí z nich naozaj odmietali tú majoritu Juhoafričanov. But within their own communities, I never met a more welcoming, warm group of people. Ale akoby v ich vlastných komunitách musím povedať, že som sa takmer nikdy nestretol s akoby prijímajúcejšou alebo takou nejakou priateľskejšou komunitou ľudí. So in Slovakia, there are all the skills you need to create schools which build communities. Takže na Slovensku určite sú všetky zručnosti, ktoré sú potrebné na to, aby sa vytvorili školské komunity. And communities which build schools. A aj komunity, ktoré budujú školy. I think so. Ja si to myslím. Ja mám ako moderátorskú zložku, ja mám ešte do pár otázok pripravených, ale potom kľudne, keď máte niekto chce spýtať, alebo vlastne čo napadne, keď budete počúvať pán profesora, že čo nie je buď jasné, alebo by ste chceli, tak ešte bude možno spýtať. In Slovakia, how to put this nicely, I mean, it is sometimes that, especially some people who are deciding about the children, believe that the special children that belong in special schools. I don't know how much familiar you are with the concept of special schools in Slovakia, but basically the, yeah. What you think could really break these kind of walls that are built and not visible and sometimes are built completely from the prejudices of the communities but also of the system as such or even within the ministry? I mean, how you believe that the concept of inclusion can really go over such a situation which we are facing here that I really do not believe that the special children are in special schools. Yes. Na Slovensku ťažko to povedať nejako pekne, ale že stále funguje predstava, že špeciálne deti patria do špeciálnych škôl. Takže otázka bola, že ako vlastne prelomiť túto neviditeľnú bariéru, ktorá vychádza často, ktorá je úplne založená na predsudkoch, ale je súčasťou spoločnosti, systému, čiže nemalo by to tak byť ako a počiť inkluzia v Slovensku. Well, we all know how hard it is to change a system built on division and prejudice. Každý z nás vie, aké ťažké je premeniť systém založený na rozdeľovaní a predsudku. It's because of the difficulty of changing that system that in the UK we're now maybe leaving the European Union. Je to na základe toho, že aké zložité je spraviť takú zmenu, možno práve kvôli tomu teraz vlastne Spojené kráľovstvo opúšťa Európsku úniu. So I have no illusions about how difficult it is. Vôbec nerobím žiadne ilúzie o tom, že by to bolo jednoduché, je to ťažké. But we only have one life. I believe. Ale ja verím v to, že máme len jeden život. And in our lives we should strive to do things which are right, which are sensible, which are good. V našich životoch by sme sa mali snažiť robiť veci, ktoré sú správne, ktoré sú rozumné, ktoré sú dobré. And the idea of creating a society in which people can live together without violence seems a wonderful aim in life. A vytvorenie spoločnosti, ktoré ľudia môžu spoločne žiť bez násilia, and maybe we're entering an era of new possibility. I'm very involved in the climate movement. In the next 10 years, we have to make a change. Na sledujúcich 10 rokov musíme spraviť zmenu, veľkú zmenu. We say now we have to put into the environment movement
what countries put into war. Hovoríme, že teraz musíme do toho environmentálneho hnutia dať všetko to, čo krajiny obvykle dávajú do vojny, do vojen. Maybe we can change our view of how quickly we can make changes in education too. Možno nám to pomôže, možno dokážeme zmeniť aj náš náhľad na to, ako rýchlo sa dajú robiť zmeny vo vzdelávaní. Maybe in recognizing the common, what, the common need to resolve the problems of the environment. Možno ak dokážeme rozpoznať tú spoločnú potrebu spraviť zmeny vo prostredí. Can help us to give up some of the absurdities which divide us within our societies. Nám pomôže vzdať sa mnohých z tých absurdností, ktoré nás v našich spoločnostiach rozdeľujú. The discrimination in your society and in mine. Diskriminácie v mojej spoločnosti a vo vašej spoločnosti. I mean, it takes away our humanity. Tá diskriminácia nám odoberá z našej ľudskosti. It wears us down. Nám vyčerpáva nás. Well, the thing that I would say in the lift. To, čo by som povedal, to výťahu. This approach can make life better for you, for everybody. Tento prístup môže zlepšiť váš život, môže zlepšiť život každému. Really, there's a better way of thinking about special education. Naozaj je aj lepší spôsob, ako sa dá uvažovať nad špeciálnym vzdelávaním. There's an important transition that people need to make in understanding what really is needed to create an education for everyone. Musíme prejsť takou dôležitou zmenou, aby sme pochopili, čo je potrebné vo vzdelávaní pre všetkých. Thank you. When I'm thinking about, let me put it this way, that there is a critical mass, when any change is happening, you need a critical mass of people who believe in the change. In the program, talking about who is missing, we have 40 schools. Yeah. Some people say, like, no way. It's all a little, it's an option. I do believe that the change starts in 40 schools, and then times 40, and times 40. Where would you put the line that if you get to this, then the change will really occur, that it will be really happen? Takže pri každej zmene sa akoby hovorí, že je potrebná zmena istého kritického množstva ľudí, aby naozaj nastala tá zmena. Tak teraz pri tomto programe, kto chýba, vlastne máme zapojených 40 škôl a niektorí ľudia môžu povedať, že nie je možné, aby pri 40 školách nastala zmena, ale ja som presvedčený, že je to, že zmena začína pri tých 40, je to 40 na 40 a proste tá zmena nastane. I was thinking it's a critical mass, it's deciding what it is you want a critical mass of. I think that you want a critical mass of schools in which both teachers and students are having enjoyment, pleasure in learning. Takže je to vlastne o tom, že sa rozhodnú, či čo chceme to kritické množstvo mať. A keď podľa mňa je to o tom, že mať dostatočné množstvo škôl, v ktorých nachádzame radosť z učenia. That we have to make schools more beautiful. Musíme robiť školy krajšími. Places where people really want to be. Kde sú to miesta, kde ľudia naozaj chcú byť. Where they have fun. Kde sa zabávajú. Where they express themselves, where they learn to have interests. Kde sa môžu vyjadriť, kde sa naučia mať záujem o veci. Because what we don't want, pretože to, čo nechceme,
is 40 schools which struggled really hard to get to the standard of inclusion. Čo naozaj nechceme, aby sme mali 40 škôl, ktoré sa museli fakt strašne, strašne snažiť, aby dosiahli nejaký štandard inklúzie. Because it will just be the same. Pretože to bude stále len to isté. Another hurdle to jump. To sú nejaké ďalšie prekážky, ktoré treba. So maybe even the most important value in my framework of values in the index. Takže možno, že je takou tú najdôležitejšou hodnotou, čo sa týka toho rámca, hodnotového rámca v indexe. It is joy. Je radosť. That's great. Last question. Have any success story that you would say, like, okay, this is what I would like to share with you as something what really showed how it worked, even within difficult context, difficult system, it has proven itself that it is really bringing the joy, as I just said, because I like the concept of joy in the school. Posledná otázka, vlastne, či máte nejaký taký úspešný príbeh, ktorý by naozaj dokazoval, že tento koncept funguje, znaš, teda vás sa mi páči ten koncept radosti, alebo naozaj radosti v škole, v nejakom ťažkom prostredí, náročnom kontexte. Well, I can think of an example. One of the first things this head teacher, she's a friend of mine, she came to a talk that I gave about the index, and she thought, this is for me. Takže mám jednu priateľku, ktorá je riaditeľkou školy, a ona prišla raz na také rozprávanie, ktoré som mal o indexe, a povedala, že tak toto je niečo pre mňa. And she said it gave her confidence to do the things that she thought she should be doing. A povedala, že jej to vlastne dodalo seba dôveru, aby dokázala robiť veci, ktoré si aj myslela, že by mala robiť. She was in a school that had a very poor reputation. Ona bola v škole, ktorá mala veľmi zlú povesť. The teachers were she just took over the school. The teachers were rather depressed. Takže práve sa tam stala riaditeľkou a tí učitelia tam boli v podstate dosť takí depresívni. There was conflict with the parents. Boli tam konflikty s rodičmi. They described it as a toxic atmosphere. Opisovali to ako toxickú atmosféru. I have to say, one of the first things she did was to introduce what she called Prosecco Fridays to the teachers. Jednou z prvých vecí, ktoré tam ona zaviedla, bolo niečo, čo nazvala Prosecco piatky, bolo to pre učiteľov. So, end of the day on Friday, the teachers would gather together and they would have a social time and talk with each other and maybe have a little drink. Že v piatok po obede vlastne po práci sa teda tí učiteľia stretli a proste trávili spolu čas a možno si rozprávali sa a teda možno si popri tom dali aj nejaký drink. She introduced meetings with the parents. Zaviedla stretnutia s rodičmi. Where they would take three questions from the index. Kde si vzali vlastne tri otázky z indexu. From one indicator or one section or another. Vybrali si proste z nejakého indikátora alebo z nejakej tej časti. And just talk about how to share ideas about the answers to these questions. Rozprávali sa, zdieľali spolu svoje názory na to, že aké sú odpovede na tie otázky. She made some of the children into that this happened each month they would change, but the children became ambassadors for their classroom. Vždy každý mesiac boli vybrané deti, ktoré sa stali ambasádormi svojej triedy. Striedali sa po mesiacu. And all, when I visited all the classroom, the ambassadors from each classroom were gathered together. A keď som tam išiel na návštevu, tak tie ambasádory z každej triedy sa vlastne spolu stretávali. And the head teacher was saying to them, what are your favorite values? Tá riaditeľka hovorila, sa ich pýtala, aké sú vaše najobľúbenejšie hodnoty. And the children were talking about their values. I mean, this was very mature way of thinking.
A tie deti rozprávali o svojich hodnotách a musím povedať, že to bolo, že mali taký veľmi zrelý spôsob uvažovania. Which is central to the index. Čo je vlastne ústrednou témou indexu. And then at one point the little boy said to the head teacher and to us, and what are your favorite values? A v jednom momente sa taký malý chlapec na nás obrátil, teda aj na mňa, pýtal sa nás, a aké sú vaše najobľúbenejšie hodnoty? In many schools, a head teacher would say, don't be so rude. A v mnohých školách by sa stalo, že tá riaditeľka alebo učiteľka by povedala, nebuď taký drzný. I ask the questions. Ja sa pýtam otázky, ja si odpovedaš. But the head teacher didn't even think to say this. Ale tu ju to vlastne ani nenapadlo. And talked about her favorite value, and then it came to me. A teda ona porozprávala o svojich hodnotách najdôležitejších, najobľúbenejších, potom prišiel na mňa. And I said that my favorite value was respect for diversity. A ja som povedal, že mojou najobľúbenejšou hodnotou je rešpekt voči rozmanitosti. And we talked about then the idea of respect. Potom sme sa rozprávali o tom pojme rešpektu. And what we all had in common as people. A o tom, čo máme všetci ako ľudia spoločné. Because I said diversity is the way in which we're all different, but also the ways in which we're all the same. Pretože povedal som, že pre mňa rozmanitosť je vlastne to, v čom sa každý z nás líši, ale zároveň je to to, v čom sme všetci rovnakí. And listen, where do we all live? Kde všetci žijeme? And what does it mean? In a house or home on a street? A teda jedno dieťa hovorí v dome alebo na nejakej ulici. And then one child said, yes, on this earth, on this planet. So we have to take care of this planet. He said it's like we're on a boat. And if someone sets fire to that boat, we will all drown. So we really have to take care of this place that we all share. Takže naozaj musíme sa starať o toto miesto, o ktoré sa všetci delíme. A child then said, well, we're all on a journey. Potom jedno dieťa povedalo, no všetci sme na ceste. To find out what we want to do in life. Aby sme zistili, čo chceme v živote robiť. I have to say these children are 8 years, 9 years. Pohovorím, ak to boli 8-9 ročné deti. He said, I want to be a footballer, but other people want to do different things. Ja chcem byť futbalista, ale iní ľudia chcú robiť iné veci. And then a little girl, she had been quiet all this time. Potom také malé dievčatko, ktoré bolo dovtedy stále ticho. And she said, I know the answer. A povedala, ja viem tú odpoveď. It's to be. Here we had it, you know, the 8-year-old philosopher. Bolo to tam, tá 8-ročná filozofka. In a difficult school. V tejto komplikovanej škole. Which had been unsuccessful before. Ktorá predtým vlastne bola neúspešná. I mean, for me this showed what can happen if you show deep respect for each other within a school. To mne to vlastne ukázalo, že čo sa môže stať, pokiaľ v škole ukážete voči sebe navzájom hlboký rešpekt. Take away the limits to what we can achieve as adults and children. Proste zbavíte sa tých obmedzení z toho pohľadu na to, čo môžeme dosiahnuť ako dospelí a deti. And we'll find moments like this of great beauty. A potom nastanú takéto krásne momenty. Thank you. Thank you for moment. Má niekto teraz otázku, komentár, čo by to napadá? Či máte pocit, že toto by sú naozaj, keby u nás
nebola správna receptika. You know, this you're not all teachers. How many of you are teachers? Okay. And how many of you ask your children questions in the classroom? Koľký z vás pokladáte svojim študentom žiakom otázky? I think so. And you expect them to speak up? You know, I think we have something we have to learn. I mean, as teachers, we have to be able to speak up. Myslím, že tam som jedno raz povedal, že tak sa páči. My máme program 40 škôl, ale to vôbec neznamená, že na 40 školách
to úplne super funguje. Na každej je to nejaké fáze rozvoja štádiu a všetci, ktorí tu sedia a postavia školstvo, vedia, čo sa napríklad stane, ak my zoberieme školu do programu a kým s ňou začneme pracovať, sa tam vymení riaditeľka. A zrazu sme v úplne inej situácii, takže tých 40 je 40 na ceste, zároveň ale tú kritickú masu nevytvárame len my. Ja keď sa pozriem dnes do tejto sály, tak tu vidím riaditeľku a riaditeľa škôl, ktorí majú veľký záujem o inkluzívne vzdelávanie, vidím tu viacerých pedagógov, vidím tu naše školy, ktoré zdieľajú to, čo robia s inými školami, ktoré nie sú v našom programe, vidím tu Anku Podlesnú profesie, ktorá robí akadémiu pre riaditeľov, vidím tu kolegov z Teach for Slovakia, ktorí zase robia iným spôsobom túto tému, sú tu viacerí absolventi Sokratovho inštitútu, Komenského inštitútu, ktorý robí Živica, sú tu politici, ktorí majú túto tému záujem, tí, ktorých vydám posledné dva roky na rôznych fórach a stretávame sa na okrúhlych stoloch, ale aj tí, s ktorými som sa dnes poznal prvýkrát, sú tu médiá, ktoré o tejto téme rozprávajú a s niektorými už sa pozdravíme, alebo už sa vidíme na 12. akcii a už 12. krát prinášajú tú tému inkluzívneho vzdelávania do verejného priestoru. To znamená, že aj mu naozaj intenzívne teda téma sa tlačí do prostredia, že sa sieťujú rôzni aktéri, či už sú to rodičia, školy, odborníci, politici, takže tá kritická masa sa vytvára aj niekde iné ako na školách a najmä tie rodičia sú v tomto strašne dôležití a ja vidím naozaj to, že sa tu výrazne mení taký ten prístup toho, že čo ja vyžadujem, aby moje dieťa dostalo, lebo na to mám nárok a to dieťa to potrebuje a tento prístup treba rozhodne podporiť. Teraz prejdem tej technickejšej časti, tej tvojej otázky. Index uvádzame dneska do života tu, v tejto miestnosti. Všetci, ktorí ste tu, tak budeme veľmi rád, si ho odnesiete v takej fyzickej podobe. Bude samozrejme online k dispozícii na našej webovej stránke, kto chýba, aká je elektronická publikácia, tak tam si ho môžete pozrieť, stiahnuť, pracovať s ním. A určite neplánujeme skončiť v tejto fáze. Už teraz rozmýšľame, ako s indexom pracovať ďalej, ako ho rozpracovať do nejakých praktických, metodických návodov, ako s ním môžu školy pracovať. Urobiť ho možno aj interaktívnym, aby sme tú prácu s ním uľahčili. Ako pri každom procese, ktorý robíme v nadácii, sa snažíme tie veci šíriť čo najviac a nabalovať na to nejaké nové prístupy. Jednu vec ešte musím povedať, lebo neviem, či mi položíš tú otázku, ja som to nepovedal na začiatku, že chcem poďakovať všetkým, ktorí sa pričinili o to, že tento index vznikol. Pán profesor, ktorý ho napísal, samozrejme na prvom mieste, ale aj všetky môžem, ktorí na ňom pracovali na Slovensku a pripravili dnešné podujatie, určite moja kolegyňa Kristýna, ktorá môže za to, že sme sa tu dnes všetci stretli, ale aj, že ten index tu je a že vyzerá tak, ako vyzerá. Určite chcem poďakovať Lucie Žitňanskej, ktorá neviem, či tu dneska je, ktorá index prekladala, a Anke Drálovej, ktorá robila editorku toho textu, aby naozaj ten preklad nebol iba prekladom, ale aj hovoril k slovenskému obecenstvu a nedá mi nepoďakovať aj Peťovi Drálovi, ktorý tiež ten index tak z časti konzultoval. V tejto súvislosti by som spomenul určite aj Viktora Kríža, ktorý tiež nám pomáhal s tým, aby možno ten jazyk sme prispôsobili tým, ako to na škole naozaj funguje. Takže naozaj veľký tým ľudí, ktorí sa zaslúžili o to, že tá publikácia tu dnes je pekná, voňavá, nová, určite si ju odneste.